útorok mám odvolacie konanie v kauze výroku o Putinovi, že na mieste Putina by som urobil presne to isté, lebo je historickou povinnosťou Rusov zlikvidovať ukronacistov, ktorí zavraždili vyše 14 000 svojich civilistov na Donbase. No, za to som bol oslobodený špecializovaným trestným súdom a teraz je odvolacie konanie v útorok o 13. hodine. Pozývam týmto všetkých poslucháčov, ktorí teda sú jasne toho názoru, že Rusko agresor nie je, lebo tento proces nie je o mne. Tento proces je o tom, že Rusko agresor nie je, a to Slováci všetci, takmer všetci, až na kúpených nejakých anglosaských prisluhovačov, všetci vedia. A takisto v mojom prípade ide o slobodu prejavu. Aj keby som nemal pravdu, tak nemôžem byť stíhaný, pretože to je ústavný princíp. Ale ja mám pravdu, pretože som to viackrát vysvetlil a jasne dokumentoval aj rozhodnutiami Haagského súdu na podklade žaloby Ukrajiny, kde Haagský Medzinárodný trestný súd v Hagu povedal OSN, že Rusko agresor nie je. 13. hodine Najvyšší súd má náhradné priestory teraz, lebo je v rekonštrukcii na Panonskej 11, to je v Petržalke.